Krásny deň. Teraz by sme si povedali, aký je rozdiel medzi zákazníkom a obchodným partnerom. Zákazník je v podstate každý, kto si zakúpi tovar od značky Value. Môže byť buď zákazník v nejakom salóne, ale samozrejme môže to byť aj zákazník na obchodnej platforme, vtedy to má niekoľko výhod. A ten zákazník si v podstate vytvára zákaznícky účet. Založí si ho na internetovom portáli Value a odklikne si vlastne podmienky, aby mohol získavať ďalšie benefity tohoto účtu. Obchodný partner je to už osoba, ktorá má obchodný typ účtu vo Value. Má okrem práv zákazníka aj možnosť vykonávať samostatne zárobkovú činnosť a poberať províziu za to, že odporúča produkty ďalej a získava zákazníkov pre spoločnosť Value. A potom je tu ešte taký typ obchodný partner plus. To je partner, ktorý má najvyšší typ výhod a teda už kumulatívne za svoju históriu dosiahol 300 bodov, či už sám alebo so svojím tímom a má právo nakupovať produkty v najvyššej možnej percentuálnej zľave. Aké výhody má zákazník, pokiaľ si vytvoril svoj portál na stránke Value zákaznícky? Má vernostný bonus, čiže keď nakúpi, tak 10% z tej čistej hodnoty objednávky sa mu vracia naspäť a uvidí to pri tej ďalšej objednávke ako kredit alebo možnosť zakúpiť si za to produkty. Tento voucher alebo tento kredit mu trvá 45 dní, preto vlastne to určitá forma, ako firma motivuje zákazníka urobiť si aj druhú objednávku. A naozaj je tam veľmi dôležité, aby mal predtým odkliknuté na začiatku, keď si ten účet vytvára podmienky. A to je, že súhlasí s kontaktovaním cez e-mail, telefonicky a tak ďalej. Ďalej má výhody na propagačné akcie a zľavy, ktoré spoločnosť ponúka zhruba každých 10 dní, takisto podobne ako majú distribútory. Je to 20 až 40% zľava voči malobchodu, sú to úžasné produkty, na ktoré sa vždy tešíme aj my a spolu s týmto vernostným programom tak môže poberať väčšie výhody a nakupovať vo vyšších zľavách. Takisto má nárok na dopravu zdarma, je to už od objednávky za 50 eur alebo 1200 korún českých. A takisto má nárok, keď urobí 4 za sebou idúce objednávky po 100 eur alebo 2500 korún českých, tak má možnosť si zakúpiť výrobok za 80% zníženú cenu. Je to väčšinou niečo také hodnotnejšie. Program odporúčaní má takisto aj zákazník. Je to niečo ako affiliate program, kedy vlastne prostredníctvom linku odporúči ďalších zákazníkov a ty si pohodlne takto nakúpia a 20% z tej ich objednávky sa zase pripíše na tom jeho zákazníckom účte na to, aby si mohol z toho nakupovať ďalšie produkty ako kredit. 5 výhod obchodného partnera Value. Nákupy so zľavou. To je naozaj veľmi atraktívne. Ja preto sa snažím čo najviac účtov robiť pre ľudí, aby mohli byť distribútori a takisto, aby mohli odporúčať. Samozrejme, ale tí zákazníci niekedy chcú byť len zákazníci, takže treba to rešpektovať. Avšak obchodný partner Value má okamžitú zľavu pri nákupe, čiže neukladá sa to ako kredit na budúce nákupy, ale je to okamžitá 15% zľava, až kým teda nedosiahne ten kumulovaný obrat 300. Avšak pozor, pri prvej objednávke je to 23%, respektíve 26%, pokiaľ nakúpil za 300 bodov už pri prvej. Hej? Takže tí, ktorí sa už rozhodnú ísť do toho naplno a urobia za 300, tak tí sú ešte odmenení, majú 26% už pri prvej objednávke. Možnosť provízií je to podľa mňa úžasná vec v súčasnej dobe. Ľudia majú radi určitý stupeň slobody alebo aj potrebujú nejaké vedľajšie príjmy a takisto si chcú niečo budovať do dôchodku, takže možnosť provízie od spoločnosti Value je naozaj atraktívna. O celom tomto, ako vypláca, akým spôsobom sa dosahujú, tak o tom máte zvlášť videjko. Máte tu samozrejme možnosť obchodných provízií z obratu a z binárneho systému. Takisto máte dopravu zdarma od nákupu za 60 bodov. Je to veľmi podľa mňa výhodné, využíva to veľmi veľa ľudí. Kto chce, môže využiť iba 50 bodovú a urobiť si združenú objednávočku. Pri združenej objednávke sa dajú viacerí obchodní partneri dohromady a ušetria tak za kuriéra.
Premium program je jedno z veľkých lákadiel, ako dosiahnuť lojalitu pri distribútorovi. Nárok má na to samozrejme len distribútor, toto zákazník nemá. Ak nakúpi každý mesiac po aspoň tých 50 bodoch, tak po 3 mesiacoch, respektíve 12 týždňoch, má nárok na produkt takisto lukratívny za zlomkovú cenu a v podstate ako náhle sa dostáva z nejakej úrovni silver, gold na platinum, tak môže si vyberať až z 3 rôznych možností. Takže naozaj je to veľké lákadlo, tento premium program. A teda treba si ho ale udržiavať, lebo ak by človek nerobil tie objednávky pravidelné, tak sa ten program preruší, musí začať odznovu. Program Rising Star možno začať hneď odporúčaniami zarábať. Je to fajn pre začínajúcich, kedy naozaj spoločnosť štedro odmenuje tých, ktorí odporúčajú tú spokojnosť, tú úžasnú hodnotu, ktorú nám produkty dávajú, ktorú nám dáva spoločnosť ďalej a vytvárajú tak sieť samospotrebiteľov. Tu sú ešte raz zhrnuté výhody, čiže 15% zľava, až kým sa nedosiahne 300 bodov, 30% zľava je následne a z každého, koho registruje ten obchodný partner, je 15% medziprovízia ako okamžitý zárobok, ak teda nerátam program Hviezdy, tam sú ďalšie doplňujúce odmeny. Takto si môžete ešte vyskladať Startbox, je to hocičo nad 50 bodov, čo si ľubovoľne človek vyberie, vtedy je tá zľava 23%, respektíve teda 26%. Pokiaľ človek nakúpi pri prvej objednávke za 100, alebo teda aj hocikedy inokedy, tak dostáva za cent fantastický výrobok a pri 150 bodov ešte nejaký o niečo drahší výrobok, takže si môže vybrať kľudne ten. Pokiaľ je to 300-bodová objednávka, tak až 2 výrobky sú gratis a už hneď postupuje na tú 30% zľavu. Tú 300-bodovú objednávku mať teda za tých 26%. Ja odporúčam začať s takýmto startboxom, ktorý je už vyskladaný spoločnosťou a veľmi dobre je vyskladaný, pretože je tam úplný základ a človek má možnosť okúsiť za mňa 2 prelomové výrobky, a to je peptidový sprej a face gel, kde je naozaj tá koncentrovaná sila peptidov a k tomu tam je ten základný krémik Hydrobalance a potom v tej ďalšej objednávke na to prémium, na to budovanie toho prémium odporúčam podoplňať si na základnú starostlivosť ďalšie produkty, alebo si ich človek môže prikúpiť k tomuto balíčku. Tento balíček je oveľa výhodnejší, je už 33% zľava na ňom a samozrejme, keď si doplníte aj do tej 100-bodovky alebo do niečoho, tak získavate tie ďalšie výhody, o ktorých sme rozprávali. Tento Startbox môže byť aj ako nutraceutika, sú takisto vyskladané, čiže kto rieši zdravie, tak si môže vybrať balíček pre zdravie, ale opakujem, tieto sú iba pri prvej objednávke. Už potom neskôr už k dispozícii nebudú, takže odporúčam to naozaj využiť na začiatok. Takto ešte vyzerá ten Value Premium Class, čiže kvalifikácia 12 týždňov, Silver, čiže tento spodný výrobok tej nižšej hodnote dostáva na výber po tých 12 týždňoch. Potom, keď prejde Silvera, tak už dostáva Gold, tak tam je tá stredná odmena, už aj možná na výber a Platinum je tá najvyššia. Tie produkty sa takisto striedajú a sú naozaj úžasné. My, distribútori alebo obchodní partneri, ich často používame na svoju osobnú starostlivosť, na to, aby sme mohli ďalej ukazovať produkty na ukážky, čiže spoločnosť nás takýmto spôsobom ešte odmenuje. A samozrejme, kto chce, môže si privyrobiť a môže si tieto produkty ďalej predať. Prajem vám veľmi veľa úspešných zákazníkov, obchodných partnerov,